prichystané ďalšie družstvo, ďalší bojovník Ohio Bardiov, družstvo z Gaboltova. Zapožičaný strojník, a rovnako tak aj so strojom z Rokitova. Myslím, že je to stroj s vyššou kubatúrou do 1500. Veľmi pekný štart v podaní družstva z Gaboltova, aj keď sa trošku trápime vzadu. Veľkým chybám, celkom pekný čas. Máme prichystané družstvo z Gaboltova. Pred rokom 2015, minulý ročník, sme sa zapísali do 1500-kovej kategórie s dvomi družstvami. Po ALK sme tu mali oboje družstva, mladí hasiči aj skúsené Ačko. Dnes tu máme jedno družstvo. ...17,68 a 17,13 rýchlejší zostriek. Tak, rezervy vzadu, rezervy vpredu. Na budúce čakáme 16.